Keď spravíš jeden, tak sa tam spraví iba zálež, že ďalšia obec. A sme oficiálny reprezentant Shizuika Dojo z Japonska, ktoré cvičí 400 voľné umenie a museli uvedú Shiryu, Yamauchiha. Dneska vám tu ukážeme, takže asi ma nebolo počuť, tak dneska vám tu ukážeme niektoré z techník a to vlastne čo je jaijutsu. Takže aby som to uviedol, jaijutsu viac menej bolo v 15. 16. storočí vyvinuté v Shigenobu Jinske v Yamagate, čo je prefektúra na severe Japonska. A je celé zamerané o to, že namiesto toho, aby sa bojovalo potom, ako sa vytasí meč, tak ten boj začína už s vytasením meča. Znamená, celé jaijutsu je o to, ako čo najrýchlejšie vytasiť a vyriešiť ten problém pomocou meča. Celé to umenie je založené na tasení a na jednom alebo dvoch sekov. A najväčší cieľ jaijutsu není ani sekať, ale sa rozhodnúť, kedy presne sekať. Prví traja vám zacvičia vázy, teda cvičenia z didaktickej Homori-ryu, čo bola jedna z častí, čo bola dodaná do jaijutsu dosť dávno. A súčasná forma, či je to už Yamauchiha alebo Musojiki no Eishin-ryu, sa viac menej začína 17. nástupcom Oe Masaji, ktorý na začiatku 20. storočia skodifikoval tento systém. Do začiatku 20. storočia bolo 16 nástupcov, ale samotné Musojiki no Eishin-ryu ešte neexistovalo. Takže ako vidíte, ide viac menej čisto iba o vytasenie a čo najrýchlejšie seknutie. Čo je špecifické na jaijutsu, je, že všetky tieto vazy sú silno kontextuálne. Čo to znamená? A sú 4 sady techník, ktoré vám dneska ukážeme. Toto je seiza alebo omori-ryu a sú založené viac menej, aby som na didaktický spôsob, čisto iba tasenie. Uvažuje sa o tom, že protivník nie je v žiadnej zbroji a tým pádom sa sedí v seize, keďže protivník, čo je v zbroji, by si do seizy nemohol sadnúť. To, čo vidíte, tento kolenný set, to sa volá seiza. Okrem samotných techník, jaijutsu má špecifický kódex, čo sa týka správania, čo sa týka oblečenia a čo sa týka toho, ako sa má správať v dojo. Seiza samotná má 10 rôznych cvikov. Je to väčšinou jeden proti jednému a sú tam cviky, ktoré sú smerom dopredu, doľava, dozadu a celým základným princípom je naučiť sa tasiť, lebo ako uvidíte, tasenie nie je iba ťahanie mečov pravou rukou, ale samotná rýchlosť záleží na tom, ako viete ľavou rukou stiahnuť tú saju. Saja, to je viac menej táto pochva. A pretože ťahať čisto iba pravou rukou je v situáciách, aké povedzme stretnutia veľmi neoptimálna, keďže nepriateľ sa môže ku vám rýchlo priblížiť a zastaviť vaše tasenie. No, druhou vecou je, čo sa týka akože oblečenia v Shisuikai, ako aj v celom jaijutsu. Všetci by mali byť oblečení v týchto hakamách a je tam podstata toho, že hakama musí byť čistá, musí byť správne zložená, nemusí byť nová, ale viac menej to oblečenie samotné, aj ten štýl patrí k tomu. Teraz ich nechám trochu pocvičiť a ak by ste samozrejme mali nejaké otázky, tak si ich zapamätajte. Ja sa ešte vrátim s ďalším komentárom, keď príde druhá sada cvičencov. My sme to sem schovali, aby to tu to vieš. Niečo hovoril?
Jednou zo špecifických, povedal by som, atribútov jajdžutsu je, že pri tasení sa ide z úplného pokoja do úplného pokoja. To znamená, na rozdiel od iných bojových umení sa tu nebere samotná, povedzme, že bojová situácia, ale bere sa situácia tzv. Komunikačná, kde v daný moment treba uplatniť nejakú techniku. A ako si všimnete, techniky začínajú od stoja a končia v stoji, s tým, že začiatok a koniec tej techniky hovorí, že ako keby sa nič nestalo a život ide ďalej. Aby som zarábal 1200 čistou na kupiciach. Všimnite si, že celá tá technika, za časťou tej techniky je vysoká koncentrácia. Tá koncentrácia nie je čisto iba špecifická k tomu, že treba tasiť, ale hlavne je špecifická aj k tomu, že keďže sa jedná o komunikáciu, teda to, že sa tasí v nebojovej situácii, tak je veľmi podstatné neukázať vôbec žiadne city ani emócie, ktoré sa bere za to, že nepriateľ, ktorý vás vidí, je tiež schopný tasiť. V tom momente, keď na vás uvidí hociakú zmenu výrazu alebo pohybu, tak vás môže predbehnúť a vás môže seknúť rýchlejšie. Nechajte to. Počakaš, nechápeš, že tu niekto je. Jednou z dôležitých častí samotnej tejto seizy aj precvičovanie tej pozície. A základnou pozíciou jajdžutsu je, že uši, plecia a zadok by mali byť v jednej línii a tým pádom stále treba byť v tom vystretý, čo dodáva samotnému cvičeniu aj akýsi dosť obťažný fyzický kontext. Aj keď sa síce zdá, že stavať z toho sedu nie je také náročné, a myslím, že keď si to prídete vyskúšať, uvidíte, že to dáva dosť zabrať. V samotnej seize, teda v Omoririu, je dokopy, myslím, 10 techník. Dnes každý zacvičí 7. A ak si všimnete, sú rôzne. Teda útočník sprava, útočník vľava, útočník, ktorého sa pokúšate dostať do akejsi pozície predtým, ako na vás zaútočí. A samozrejme to, čo práve teraz Daniel precvičil, je tzv. Poštár, volá sa to Nukiuchi, a ukazuje to, že dávate niekomu správu a vaša správa znamená seknúť. Je tam ešte aj typ tejto metódy také, že sa skáče dopredu. Keďže samozrejme, keď ste mali meč, tak keď predávate nejakú správu, tak vás nedajú blízko na kontakt na meču, takže je tam aj druhý typ, kde sa skáče dopredu.
zdá sa, že dokončili prvých 7 techník. Teraz sa pozdravia meču. Na začiatku každého tréningu sa meču sa zdraví kvôli tomu, aby sa s ním dobre trénovalo. Na konci každého tréningu sa zdraví meču kvôli tomu, že sa nestal žiadny problém, to znamená, že sa človek neporezal. U nás je špecifické to, že sa pokúšame učiť ľudí sekať alebo tasiť viac menej so šinkenom, teda s ostrým mečom. A tým pádom jedným z hlavných bodom celého toho cvičenia je bezpečnosť tasení, bezpečnosť narábaní, ako aj samotný rešpekt tej práci, ktorú do ten meču. Séria, pekne. Tento prvý poklon stojí, to je poklon Shinzenový. Viac menej povedal by som, že božstva prírody, keďže náboženstvo predkov, na konci sa hraničného výtvarka. Potom príde, ako som povedal, poklon väčšiu, aby sa si cvičilo. To, kam sa dáva meč, japonský opasok, teda ten obi, ktorý máte, podľa toho, aký je veľký, má buď 2 alebo 3 vrstvy. Podľa toho, v akej ste škole, tak je špecificky predpísané, či sa ten meč dáva za prvú, za druhú alebo za tretiu vrstvu. Sú určité školy, ktoré majú aj 2 opasky, jeden tesný a druhý voľný, iba kvôli tomu, aby sa s tým mečom dalo ľahko manipulovať. U nás Shisuikai by sa meč mal dávať pod prvú vrstvu, pod vonkajšiu vrstvu opaska, na to, aby sa hýbal. Takže teraz David v strede, myslím, že ukáže batehízu. Dobre, tak uvidíme, čo. Takže neukáže batehízu, takže iba seizu. Ne, asi ne, prvý ale. Cože? A to nebude mi presne preto, prečo tak. Opak to je, že každý je chuť. A ja som došiel do 47. Jaijutsu, navyše špecifické, okrem toho, že je to čisto iba tasenie, viac menej každý pohyb a každý atribút toho cvičenia má nejaký zmysel. Ale teraz, neviem, či si všimli, pri začiatku seize sa najprv pozerá do zeme, potom sa pozerá dopredu, čo viac menej znamená, že vyšiel akýsi oponent alebo útočník, ktorý viac menej tým, že sa na neho človek pozrie, znamená, že ho zaregistroval a začína sa viac menej samotná fáza. Skôr zápalkou, že? Ešte má byť nebezpečné. Zase by som možno odhľadnúť, to budú také pekné nechce. To isté. Jeden z dôležitých konceptov jaijutsu je zanshin. A zanshin viac menej je celková koncentrácia od začiatku až do konca vázy a reprezentuje, či je to už, povedzme, že vnímavosť okolo prostredia, ako aj koncentrácia na to, čo sa deje. A zanshin sa dá vidieť v rôznych momentoch. Napríklad pri tasení zanshin sa vidí pri
čiburi, teda pri otrasení alebo očistení meča, zanšenie vidieť pri noto, teda pri zasúvaní meča naspäť do saje. A poukazuje na to, že počas jednej techniky od začiatku do konca je cvičenec koncentrovaný na to, že existuje možnosť, samotná technika nevyšla a že musí byť schopný znovu sa obrániť a znovu zaútočiť. Okrem týchto váza, teda čo máme, existujú 4 skupiny, teda máme Seizu, čo je Omori-ryu, Tatehizu, čo je Hasegawa-ryu, a potom máme Okujai, Suwa-ryu, Tachiwaza. Existujú ešte 3 ďalšie skupiny cvičení. Jedna skupina je Kati, to znamená, to sú párové formy, ktoré sa väčšinou cvičia na porozumenie vzdialenosti medzi nepriateľmi. Potom máme Hatsuji Toshi, čo je niečo podobné ako Sekani Makibari, ale robí sa to iba na to, aby sa pochopilo tenouchi. Tenouchi znamená správne držanie meča. A nakoniec ešte existujú tzv. Kihon Waza, čo sú viac menej čisto iba vázy, ktorých sa cvičia veľmi základné kroky. Shisui Kai, 3 najzákladnejšie sú Waza, Kata a to Hatsuji Toshi. Hatsuji Toshi sa robí nie veľmi často, teda by som jedenkrát za niekoľko rokov. Katy sa robia podľa toho, že či sú párové formy, ale hlavnou časťou je tá Waza. Samotný vývoj pri cvičení aj nejde iba o samotnú formu, ale ide o to postupne porozumieť tomu, čo znamená tasiť, čo znamená tasiť na rôzne vzdialenosti, čo znamená tasiť na rôzne priestore. Predtým, ako sme začali, bol tu taký stan a debatovali sme, či pod tým stanom, ako by vyzeralo tasenie pod tým stanom. Rozhodli sme sa, že keďže väčšina ľudí tu má, povedzme, reálne meče, tak by tam mohlo dojsť ku stretu hliníkovej konštrukcie s tým mečom a preto sme dali dole. Ale samotné jaijutsu viac menej smeruje k tomu, že niečo to môže trvá, by mal byť schopný sa prispôsobiť na rôzne veľkosti. A toto je hlavne dôležité v tom, že keďže toto je veľmi kontextuálne cvičenie, tak zoberieme si, že je to tradičné japonské cvičenie, japonské domy sú veľmi blízke, či to je už architektonicky, či je to už kvôli tomu, že ľudia boli nižší, alebo kultúrne, a tým pádom je treba byť schopný sekať v nižších priestoroch, dávať si pozor na environmentálne prekážky, to znamená hrady, trámy, pandy, dvere a tak ďalej. Viktor, teby môžem poprosiť, tak ešte 2 štiplavé placky poprosím. Jaijutsu je veľmi relaxný šport, lebo keďže vyžaduje vysokú koncentráciu, tak aspoň pre mňa osobne to tak robí, že som schopný zabudnúť na prácu alebo na všetky možné trápenia a čisto sa koncentrovať na toto. A tým pádom človek, čo cvičí 1 alebo 2 hodiny jaijutsu, každé 2-3 dní, tak je veľmi relaxovaný. Má taký plán B. No, ako som hovoril, David práve urobil Nukiuchi a s malým skokom, ktorý viac menej dokazuje to, že ten, ako ho útočil, bol na vzdialenosť jeho meču a musel sa k tomu premiesniť.
zaujímavosťou jajitsu je to, že viac menej každý si to môže cvičiť Ešte podľa raz, toho, Viktor, dve štiplavé, prosím. ako je to pre neho vhodné. Ak teda po naučení tých základných princípov. Ako som povedal, tie základné princípy sa hlavne týkajú bezpečnosti a tá bezpečnosť, ako to býva aj napríklad v Aido, je bezpečnosť je daná základnou formou, ale samotná forma nie je dosť a tým pádom podľa toho, ako to je komu dobre, tak vidíte, že aj tu nám už sú minimálne 2 alebo 3 rôzne štýly toho, ako to tu cvičia. Tako je to. Jaký? Viete? Sushi dole. Vieš čo, robia to korejci, to často robia, keď chodí niekde a máš tam korejci. Ja som není až taký strašne veľký fanúšik sushi. Aj keď už musí byť dobre. Sushi je sushi dole. My tam robia moc ale ako teraz musí byť na sushi pozícii, tak to povíte rady s tými háčami, takže už to tam bude vidieť, ale už to začínam. Rozdal si informácie zrobiť? Čo? Rozdal si informácie? OK. Sáka mám jedna na sushi, je podiel normálne, keď môžem jemo. Normálne, lebo oni stále na to, že normálne, to celé prefielno. Pozrieť, nemáš náhradný háčik? Nemám ani jeden náhrad, pozor, obol, totiž. Ukáž? Ja ti odplačujem pozor čára, som bol vytlačený háčik, a dovolať a som ho nenašiel. Čaj sa líbe, opýtaj sa, ona opýtaj. Môžem ti to prilepiť tam, to váš techniku poznám. Nepaknem trošku, nechci som ti pomohol. Ja možno mám ono tam. No nechcem mi teraz vyznať, čo povedal. Ja jasne. Hej, dneska to je peklo naštílený, máš tu sakru. Áno, všetko si ja... Len na vysvetlenie kontextu, moji spolubojovníci teraz budú cvičiť techniky zo sérií Tate Hizanobu a Okujai-nobu a kolega v strede teda pôjde Seizu. Série Tate Hizanobu a Okujai-nobu sú staršie ako séria Seiza. Tate Hizanobu je séria, ktorá sa cvičí v inom posede, ako uvidíte. A ten posed je taký preto, lebo sa cvičila v brnení. To znamená, že je staršia ako séria Seizanobu. Ďalšou zo sérií, ktorú uvidíte, je séria Okujai. Oku znamená po japonsky tajný, alebo vnútorný, alebo skrytý. A sú to techniky, ktoré sú pravdepodobne najstaršie. Nevieme teda, či sú to techniky, ktoré cvičil sám Shigenobu, ale sú to teda techniky veľmi staré. Potom, keď spolubojovníci docvičia, tak Martin v bielom gi ešte bude cvičiť zrejme najstaršiu sériu, ktorú Jaijutsu obsahuje, a je to séria Okujai Tachiwaza. Od ostatných sérií sa líši tým, že je v stoji a pravdepodobne odkazuje na kontext, v ktorom Jaijutsu ako také vzniklo. Jaijutsu, ak teda pominieme školu Kashima Shintoryu, ktorá myslím, že v polovici 15. storočia už má nejaké techniky tasenia, a teda útoku z tasenia, teda respektíve obrany z tasenia, tak Shigenobu bol prvý, ktorý teda prišiel na princíp, že sa dá tasiť a z tasenia teda sa útokom brániť. Alebo útočiť.
Kontext bol pravdepodobne taký, že Shigenobu sa v tej Yamagate modlil v jednej svätyni a zhruba sa to stalo niekedy v druhej polovici 16. storočia. Druhá polovica 16. storočia bolo obdobie Azuchi Momoyama, kedy v Japonsku vrcholila občianska vojna, ktorá trvala 100 rokov. Bola to situácia, teda respektíve predstavte si situáciu, že idete v Japonsku na ulicu a v Japonsku na ulici je hrozne veľa chlapov s mečmi. To znamená, že tam pomerne často muselo dochádzať k situáciám, ako vydáte z westernov, že sa jednoducho stretli dvaja chlapi a bolo to kto z koho. Tak pravdepodobne toto je kontext, v ktorom to jaijutsu vzniklo a preto tie najstaršie techniky, ktoré uvidíte teda, keď bude Martin cvičiť sám, sú stoji. Lebo pravdepodobne sa pri nich stálo. Záhrada bola rozbitá, ako byli. Robí nejaký Mohol by si, alebo chcem by som workshopy spraviť, že ľudia spravia Ešte asi jednu vec. Niektorí kolegovia teda cvičia s cvičnými mečmi, jajto, a niektorí so shinkenmi. Mám pre vás taký malý kvíz. Ako rozpoznáte človeka, ktorý cvičí jaijutsu s ostrým mečom? Môžete potom teda prísť a asi vás možno aj niečím odmeníme. Tam napríklad vizitku alebo niečo malé, bezvýznamné. Alebo sladké, alebo čaj, alebo nie. Tak som zvedavý, že či na to niekto prídete. Bude to kričať, ale... Ale to bolo vtedy určite, ale dobre, páči sa. Veľmi teplo. Zuma. Myslíš, že môže? Neviem, ten tam malým do tepla. A bude teplo. Ako odoka? Odoka je. Rozdiel je väčšinou váha, lebo je tam ale keď sa Inak môžeš tešiť, pozri sa, čo to celá rafúča. Toto není moje. To ti to celá rafúča za všetko. Akože čo chytáme, že čo to... Ste ju opustili, vieš, tak to sa dělá obrazená. Že ho vyšli a neviem, ja to je zamykali. No, niekde na hrade asi, ne? No, hovorím, že neboj sa s nami sa nestretí, že vás stratím. Dobre. Nie, netreba nič hovoriť, lebo on jej začínal pubertať. 8-ročný začína pubertať. No, 29. No však dobre, ale no vážne. Ale puberta začína no ale dievčatá mám skore. Dobre, ale nie tie deti. 10, 11. 11, tak sa si ale dobré, akože to je základná forma, ktorá je 9 začali správať. A dobré, akože ja sa nehádam. No, tak je to. Ne, akože tak myslím, že to je. Niekto začína, niekto trvá dlhšie. Hej. Tak 16, 17,
Takže Martin teraz bude cvičiť, to je Martin Sensei, má 5. dan, Šošo. To je asi najvyšší tradičný stupeň, ktorý na Slovensku kto má. Nechcem sa chváliť. Teda on sa nebude chváliť, ja ho vychválim. Ukážem vám techniky z Tachiwazy, čo je teda najstaršia, pravdepodobne teda najstaršia séria z Jaijutsu techník. Mohlo by to byť, teda nemohlo by to nejako súvisieť s tým Shigenobuom, ktorý teda objavil tú základnú techniku, teda tú hlavnú techniku toho Jaj, ale nikto nevie, či to tak naozaj je, takže neberte ma za slovo, netvrďte, že to určite bol Shigenobu, teda že tieto techniky cvičil Shigenobu, možno to tak vôbec nie je. Určite ich cvičil Oe Masaji v 20. rokoch 20. storočia, kedy vlastne vytvoril z asi 150 techník, ktoré sa od toho Shigenobu a od tej druhej polovice toho 16. storočia do toho 20. storočia, tak sa nazbieralo asi 150 techník. A Oe Masaji potom v tom 20. roku spravil takú vec, že to celé vyčistil a myslím, že nehal nejakých, sú tam teda tie 4 technické základné série, čo je myslím, že Seizanobu, Tatehizanobu, Okujaj Suvariwaza, to je teda Okujaj v Tatehize, to je to po zemi, a Okujaj Tachiwaza, čo uvidíte teraz. No a okrem toho ešte Oe Masaji nechal dve série techník, ktoré sa cvičia ako párové formy. Ide viac menej o skryté techniky, ktoré sa neukazovali pred ostatnými školami, lebo toto keď ste videli, tak ste vedeli, že ten človek bude teda nejakým spôsobom riešiť tú situáciu, to znamená, že ste sa na ňu mohli pripraviť. Toto sú veci, ktoré sa mimo dojo, dojo je miesto, kde cvičíte, alebo komunita, v ktorej cvičíte, tak toto sú veci, ktoré sa jednoducho navonok neukazovali, lebo od tohto záviselo, či na tej ulici v tom súboji prežijete alebo neprežijete. Ak tú techniku niekto poznal, tak ste mali smolu a pravdepodobne ste veľmi rýchlo skončili. Principiálne ide o to, ako tie techniky postupujú od tých základných, čo je Seizanobu, čo je formálny set. Videli ste, tu aj kolegovia to tu ukazovali, to je tá seiza, keď sedíte na petách, tak to je štandardný formálny set, tak to sú viac menej didaktické techniky, kde sa učíte nejakým spôsobom základné princípy. Pri Tatehize, čo teda ukazovali kolegovia v predchádzajúcej ukážke, tak pri Tatehize už sa skracuje čas a techniky sa skracujú. A Okujaj už idete ako keby v reálnom čase. Nechajte sa mýliť, to čo vidíte a prípadá vám, že je to pomalé, tak to pomalé není, lebo ten meč nie je úplne ľahký, ako kolegovia, ktorí teraz tiež robia akože presekávacie techniky, vedia, s ťažkým mečom rýchlo máchať nedokážete, nejde to. Ale keď na vás takýto meč dopadne, je s vami ale. Neutečiete, nedá sa s tým nič robiť. Jednoducho, to je úplná katastrofa. Nikto ti nezvládne ani tie základy, vieš to, že ty na to máš stále tak druhá. Ale cvičíme už iba kvôli spirituálnym aspektom tohto cvičenia, kvôli koncentrácii a kvôli tomu, aby sme si oddychli od každodenného stresu. Toto sú také pekné reči, ktoré sa dobre rozprávajú a dobre počúvajú, ale Jaijutsu už v súčasnosti je niekde úplne inde.
Čo si keď toto? Si zobral pezom? Nie, to ladno. 60. Ale teraz 50 km nedal? Nedal si ako? Ale že, akože chápem, z toho sa chceš, akože ja mám akože, ja to som tiež zobral ešte slávne. Normálne. Naše je strašidelný? Poď preč, ty strašidelný. Ponosím to za ním. Aj ty si hovoril, že ja si viem spraviť. Akože spravím, keď treba, ale mám aj pištol na to všetko. Keď musíte vysrobiť, že to je fungové. Ale nie je to. Kára, treba nechod sa, si straší. Ja som robil tamto. Máš, ale? Toľko dobré. To sa kupovalo mal som taký americký orek doma. A z jedného kusu. A to musíš samozrejme rozpúliť. A z toho je vlastne... Pretáhnu. Ďakujeme pekne, že ste sa v tomto krásnom počasí prišli vás pozrieť. Stále neprší a neprší, takže dúfam, že na budúce bude ešte lepšie počasie. Ďakujeme pekne.